Právna poradňa Ficek and Partners. Sme na vašej strane, pretože kto pozná právo, robí lepšie rozhodnutia. Do podielového spoluvlastníctva by sme mali ísť vtedy, ak nám neprekáža, ak môžeme o svoj podiel aj prísť. Tvrdí to expert na majetkové právo a advokát dr. Milan Ficek. A práve s ním sa budeme rozprávať o tom, aké všelijaké komplikované situácie môžu nastať pri podielovom spoluvlastníctve. Dobrý deň, pán Ficek. Dobrý deň. A ešte predtým, ako začneme, ak náhodou ešte neodoberáte naše podcasty Právna poradňa, tak kliknite na odber, aby vám neušli už žiadne informácie o majetkovom práve, ktoré sa vám zídu aj vo vašom každodennom živote. Pán Ficek, tak poďme hneď k veci. Aké sú také možno najčastejšie komplikácie pri vysporiadaní podielového spoluvlastníctva? Tak asi najčastejšie sa ľudia nevedia dohodnúť na cene, to je asi štandard, a potom sú situácie, že niektorí teda chcú, alebo teda obidvaja chcú tú nehnuteľnosť, aj jeden aj druhý, a nevedia sa dohodnúť, že komu prípadne tá nehnuteľnosť. Takže to sú také tie dva základné spory, ktoré nastávajú, a potom, ak sa teda nedohodnú, tak nakoniec rozhodne súd. A práve aj o podielovom spoluvlastníctve chodí veľa prípadov do vašej online právnej poradne, ktorú môžete nájsť aj na stránke www.ficek.sk. No a tu je jedna otázka. Dobrý deň, prosím, aký je postup pri vysporiadaní podielového spoluvlastníctva? Ako máme postupovať a ako by asi postupoval súd, ak by sme sa nedohodli na vysporiadaní podielového spoluvlastníctva k nehnuteľnosti? Tak aký je tam postup, pán Ficek? Tak v prvom rade súd vždy skúma, že či tá nehnuteľnosť je deliteľná. To je prvá základná podmienka. Keď sa zistí, že je deliteľná, tak v tom prípade sa tá nehnuteľnosť rozdelí. Či už to je pozemok, alebo či už to je dom. Obyčajne teda byty nie sú deliteľné, ale pri týchto dvoch pozemkoch a domoch sa tie nehnuteľnosti delia. A dokonca dom je možné deliť nie len že vertikálne, ale aj horizontálne. A čo je dôležité, aby vznikli dve bytové samostatné bytové jednotky. A pokiaľ teda zistí ale súd, že tá nehnuteľnosť nie je deliteľná, tak sa ide na druhý krok a pýta sa teda súd, že ktorý z tých účastníkov chce tú nehnuteľnosť. A pokiaľ niektorý z nich prejaví záujem, tak súd môže rozhodnúť, že jemu prípadne, a potom toho druhého vyplatí. A vyplatí ho sumou, ktorá je stanovená na základe znaleckého posudku, alebo môže to byť aj suma, na ktorej sa obidvaja dohodnú. A môže nastať ešte tretia situácia, že obidve strany povedia, že nechcú tú nehnuteľnosť. Ani jeden, ani druhý chcú vyplatiť, tak v tom prípade súd môže povedať, že tá nehnuteľnosť pôjde do dražby a bude sa dražiť a potom výťažok sa rozdelí medzi tých spoluvlastníkov podľa veľkosti ich podielov. Najčastejšie podielové spoluvlastníctvo vzniká dedením a práve takýto prípad prišiel aj do vašej online poradne, ktorý napísala klientka z Nitry, ja ho prečítam. Dobrý deň, chcem sa opýtať, sme 4 spolumajitelia rodinného domu po rodičoch. Jeden z bratov tam býva, ale dom zadlžuje a nestará sa oň. Poslali sme mu doporučený list, výzvu na uplatnenie predkupného práva. To isté sme poslali aj druhému bratovi. Čo máme urobiť, ak sa v stanovenej lehote 2 mesiacov nevyjadria a 2 spolumajitelia chceme tento dom predať? Tak pán Ficek, čo by ste poradili? Tak predkupné právo neznamená automaticky, že to dáva možnosť predať celú nehnuteľnosť. Predkupné právo sa týka vlastne iba toho podielu, ktorý vlastní ten človek, ktorý ponúka ten svoj podiel na predaj. A pokiaľ by chcel následne neskôršie to nejakým spôsobom aj riešiť, že vyporiada to podielové spoluvlastníctvo, tak ten návrh na uplatnenie predkupného práva mu nejako nepomôže. Skôr by to malo byť o tom, že sa chce vysporiadať a chce zrušiť to spoločné alebo toto podielové spoluvlastníctvo a vyporiadať ho nejakým spôsobom. Buď tak, že prípadne to tomu spoluvlastníkovi, ktorý v tej nehnuteľnosti žije, alebo naopak, že bude žiadať, aby to pripadlo jemu a vyplatil toho druhého spoluvlastníka. A čo sa týka tohto prípadu, tak je tam vlastne možné, že teda 2 spoluvlastníci sa dohodnú, že oni chcú ten dom, byt predať a tí 2 možno s tým nebudú súhlasiť, alebo musia súhlasiť všetci? Pri predaji musia súhlasiť úplne všetci do jedného, aj keby ich tam bolo 100. Vždy každý jeden spoluvlastník musí vyjadriť svoj súhlas. Pokiaľ by ho nedal čo len jeden, tak nie je možné tú nehnuteľnosť predať, dokonca nie je možné ani to nejakým spôsobom odhlasovať, že máme väčšinu, máme 99% a odhlasujeme si, že ideme predávať nehnuteľnosť. To bohužiaľ nejde. V takýchto prípadoch sa práve podáva tá žaloba o zrušenie a vyporiadanie podielového spoluvlastníctva. A keď ten, kto býva v tej nehnuteľnosti a vlastne nesúhlasí a dajme tomu tí ďalší by ho prehlasovali, tak má on nejaké právo, neviem, možno podať
nejakú buď žalobu alebo nejako sa brániť, aby ho vlastne nedostali z tej nehnuteľnosti? Môže sa stať, že si odhlasujú, ako sa bude užívať nehnuteľnosť. To nie je ale predaj, to je len že rozhodovanie o disponovaní s nehnuteľnosťou. Povedzme, že sa dohodne sa väčšina, že tú nehnuteľnosť budeme prenajímať a vtedy sa tí menšinoví spoluvlastníci musia podriadiť tomu rozhodnutiu a dokonca to nie je možné ani žalovať na súde, že by napadli nejakým spôsobom toto hlasovanie, že nesúhlasia s tým, že sa to bude prenajímať. Iná by bola situácia, keby povedzme išlo o to, že sa dohodnú spoluvlastníci, že zbúrame dom a tí menšinoví nesúhlasia, tak vtedy tí menšinoví majú právo sa obrátiť na súd a žiadať, aby sa to zmenilo. A zase, keď to otočím, prihliada potom súd na to, že ten jeden spoluvlastník vlastne ako keby ničí alebo nestará sa o nehnuteľnosť a potom budú možno vo väčšom práve tí ostatní spoluvlastníci? Keď sa rozhoduje o tom, ako sa zrušia vyporiada podielové spoluvlastníctvo, tak súd pozerá jednak na veľkosť spoluvlastníckych podielov, to je tá základná zásada, alebo základná, to má prednosť. Hej. A potom je to účelné využitie nehnuteľnosti, že na aký účel sa bude používať. Takže nenájdeme tam ako nejakým spôsobom tú starostlivosť o tú nehnuteľnosť, aj keď tieto dôvody, čo som uviedol, sú len exemplifikatívne. To znamená, že len môžu byť aj iné, aj na čo súd všetko prihliada pri vysporiadaní, ale nemá to takú dôležitosť, keď sa bude vyporiadavať podielové spoluvlastníctvo, ako napríklad práve tá veľkosť podielov. Keď ten väčšinový spoluvlastník, hoci sa teda nestará, ale bude chcieť tú nehnuteľnosť do svojho vlastníctva, tak súd na to prihliadne a skôr jemu dá tú nehnuteľnosť, aj keď sa nestaral. Máte nejaký právny problém? Povedzte nám, čo vás trápi a my vám poradíme. Kliknite na www.ficek.sk a napíšte nám o vašom prípade cez našu online poradňu Ficek & Partners. Sme na vašej strane, pretože kto pozná právo, robí lepšie rozhodnutia. Poznáme to nielen z filmov, že naozaj majetok dokáže rozhadať celú rodinu a podobnú situáciu zažila aj klientka z Banskej Bystrice, ktorá sa na vás obrátila. Poviem, čo napísala. Dobrý deň, pred 10 rokmi sme prerábali dom starých rodičov, v ktorom žila teta. Celé prerábanie vyšlo tetu aj nás skoro rovnako. Neskôr sme zrekonštruovaný dom dedili s tetou na polovicu. Ona ho chce teraz predať aspoň za 50 000 eur a tvrdí, že všetky peniaze patria len jej. My sme si dom dali ohodnotiť a jeho hodnota je takmer 70 000 eur a preto sme jej ponúkli, že tento dom odkúpime za polovicu tejto sumy. Teta s tým však nesúhlasí a klientka sa pýta, že či musí pristúpiť na sumu, ktorú chce ona a zároveň prípadne, že ak nebude ochotná s nimi komunikovať, že či si môže vziať z domu materiál, ako napríklad okná alebo konštrukciu krovu, na ktorý majú aj doklady, že ho kupovali. Čo by ste poradili? Tak vždy podielové spoluvlastníctvo je definované nejakými podielmi na nehnuteľnosti a pravdepodobne v tomto prípade predpokladám, že to bude pol na pol, teda 50% na 50%. A neznamená to, že pokiaľ si niektorý spoluvlastník povie, že ja chcem dostať z tej nehnuteľnosti toľko peňazí, že ten druhý to musí akceptovať, pretože ak by sa nedohodli, čo sa teda veľa spoluvlastníkov nedohodne, tak a rozhodoval by súd, tak súd by zobral trhovú cenu tej nehnuteľnosti, ak si ho teda dali ohodnotiť na tých 70 000, tak zobral by sumu 70 000, zistil by, že aký podiel majú teda tí spoluvlastníci a potom by rozhodol tak, že prisúdi to tomu spoluvlastníkovi, ktorý tú nehnuteľnosť bude chcieť. A keďže oni chcú tú nehnuteľnosť, tak je vysoko pravdepodobné, že súd by to práve zveril im a vyplatili by tú druhú spoluvlastničku, ktorá sa nechce dohodnúť tou sumou a teda sumou 35 000 a polovicu. Teda nedostala by 50 000, ale dostala by 35 000. A je vôbec reálne, aby mohli vlastne tí spomínaní klienti zobrať napríklad z nehnuteľnosti okná alebo konštrukciu krovu, veľmi si to neviem predstaviť, alebo prípadne hneď ďalšia otázka za tým, že či aj vy ste sa možno stretli s nejakými, nazvem to, netradičnými riešeniami, ktoré ľudia urobili preto, lebo sa nevedeli dohodnúť na nejakom vysporiadaní. Keď zabudujete nejakú vec do nehnuteľnosti, či sú to okná, alebo dvere, alebo krov, alebo čokoľvek, tak tým okamihom, ako to je zabudované, sa to stáva súčasťou tej veci. Takže vy si nemôžete bez súhlasu ostatných spoluvlastníkov túto zabudovanú vec z toho zobrať, pretože v tom prípade by mohlo dôjsť až k poškodzovaniu cudzej veci, aj keď teda vy máte určitý podiel na tej nehnuteľnosti, stále to môže byť trestný čin poškodzovania cudzej veci, takže na to by som dal veľký pozor. A mali sme my také situácie, že dvere si chceli zobrať aj z nehnuteľností, potom chceli vysekať dláždičky, ktoré vlastne robili v tej nehnuteľnosti, takže rôzne situácie, ale vždy platí, že ako náhle sa to zabuduje, tým okamihom sa to stáva súčasťou tej veci.
Naozaj asi ku každému prípadu treba pristupovať veľmi individuálne. Aký vy máte postoj ku každému klientovi? Tak my to riešime vždy tak, že vypočujeme si účastníkov, chceme teda zistiť hlavne čo najviac detailov, pretože tie sú dôležité a niekedy zohrávajú veľkú rolu pri celom spore. A ako náhle zistíme, že kde sú možnosti, ktoré by sa dali využiť v prospech klienta, tak tie samozrejme využívame. Ďalšia zaujímavá téma, ktorej sme sa ešte nedotkli, je napríklad exekúcia spoluvlastníckeho podielu a podobný prípad ste riešili aj v online právnej poradni. Opäť prečítam. Dobrý deň, mám otázku ohľadom exekúcie spoluvlastníckeho podielu. Spolu s deťmi a manželom bývame a staráme sa o svokru v dome, ktorý jej patrí z jednej polovice a druhú polovicu majú 8 súrodenci. 1/16 vlastní aj sestra, ktorá sa veľmi zadlžuje a chodia za ňou exekútori. Mohlo by sa stať, že by exekútori siahli na náš dom a mohli by nás odtiaľ vyhodiť? Pán Ficek, je to možné alebo nie? Tak exekúcia môže prebiehať čisto iba na ten podiel, ktorý je predmetom, ktorý je založený tým exekučným záložným právom. Exekútor nemá právo založiť celú nehnuteľnosť, pretože tá exekúcia prebieha iba voči tomuto spoluvlastníkovi. A v exekučnom poriadku je priamo ustanovené, že akým spôsobom by mal postupovať exekútor, keď zriadi teda exekučné záložné právo. A všetci tí spoluvlastníci majú predkupné právo, takže ten exekútor má povinnosť ponúknuť tieto nehnuteľnosti alebo teda oni majú právo si uplatniť to predkupné právo a majú to urobiť teda na tej dražbe, ktorou sa teda draží táto nehnuteľnosť. Obyčajne, keď exekútor predáva nehnuteľnosť, tak stanoví trhovú cenu a stanoví na základe znaleckého posudku, takže vlastne tí ľudia aj vedia, že za koľko budú kupovať ten podiel. Nie je to štandardná vec, že niektorý zo spoluvlastníkov sa dostane do exekúcie, že sa zablokuje takýmto spôsobom celý ten prevod alebo celá tá dispozícia s tou nehnuteľnosťou, ale dá sa to vyriešiť práve na tej dražbe. Čo vidím asi možno ako najväčší problém je to, že tí exekútori nie hneď pristupujú k dražbe a trvá to naozaj dlhšiu dobu a častokrát radšej stiahujú nejakú sumu z účtu aj niekoľko rokov a nepristúpia k dražbe a tá nehnuteľnosť je stále zablokovaná. Takže toto asi najťažšie je donútiť toho exekútora, aby pristúpil k dražbe a aby vydražil tú nehnuteľnosť. A potom prípadne tí, čo bývajú v tom dome, si dajme tomu môžu odkúpiť tú 16 a sú tým pádom na poriadku, ako keby som to tak mohla povedať. Presne, oni majú tie svoje podiely, oni podľa tých veľkostí podielov majú predkupné práva, takže každý, kto si uplatní predkupné právo, tak má právo odkúpiť ten podiel. A stretávate sa možno vo vašej praxi aj s tým, že si ľudia mýlia podielové a bezpodielové spoluvlastníctvo? Skôr asi s tým, že tí, čo teda väčšinou nie sú manželia alebo sa nestretávajú s manželstvom, tak nevedia, čo to vlastne to bezpodielové spoluvlastníctvo je. Podielové väčšinou poznajú, ale to bezpodielové nie. A tie rozdiely, aké sú medzi týmito dvoma rozdiely, ono to bezpodielové môže vzniknúť iba medzi manželmi, nemôže vzniknúť medzi priateľom a priateľkou, medzi fyzickými osobami a je charakteristické práve tou bezpodielovosťou, že tam neexistuje podiel, kdežto pri podielovom máme podiely a tam sú dokonca aj také možnosti, že keď niekto užíva nehnuteľnosť nad rámec svojho podielu, tak môže požadovať ten druhý spoluvlastník náhradu finančnú za to, že to užíva na tento rámec. A teraz si pozrieme ďalší prípad, pretože sa týka toho práve, čo ste hovorili. Dobrý deň, máme s ex-priateľom byt a bývame v ňom 4 roky. Zatiaľ stále spolu, lebo sa nevieme dohodnúť, ako vyriešiť situáciu ohľadom spoločného bytu. Na byt nie je úver z banky, ale moja časť je splatená celá, plus mám podloženú úhradu prerábky a komplet zariadenia. Ex-priateľ svoju časť spláca mojej sestre, ktorá mu na to požičala a ona má na byt záložné právo. Všetko bolo spísané u notára. Zatiaľ má splatených 8 000 eur z 25 000 eur a na liste vlastníctva sme uvedení obaja ako vlastníci. Návrh, ktorý ex-priateľ dostal, že buď ho vyplatím ja, alebo on mňa neakceptuje. Nechce sa odsťahovať, ale chce naďalej spoločne bývať. No a klientka sa pýta, že čo má teda robiť a aká je šanca, že byt dostane ona. Tak v prvom rade by ho mala vyzvať, a to písomne, doporučeným listom. A aj keď teda možno žijú v tej spoločnej domácnosti, také možno netradičné, že budete posielať doporučený list, ale vy musíte v rámci súdneho konania vedieť preukázať, že ste sa pokúsili dohodnúť s tým spoluvlastníkom. A pokiaľ on odmietne akceptovať akékoľvek návrhy, tak potom je to na súde, aby rozhodol o tom, že ako sa to vysporiada. A ona má právo požadovať, aby tá nehnuteľnosť pripadla jej. A samozrejme s tým, že vyplatí svojho toho ex-priateľa alebo druhého spoluvlastníka adekvátnou sumou. A tá adekvátna suma sa určuje práve znaleckým posudkom. Znalec príde, určí, koľko je hodnota nehnuteľnosti a na základe toho sa stanoví aj cena. Dokonca oni sa môžu dohodnúť aj na tom, že ona
zoberie tú povinnosť splácať ten dlh sestre a na základe toho tá suma, ktorá bude vyplácaná, bude nižšia. To je samozrejme, muselo by to byť formou dohody, ale aj to sa dá riešiť. Tak sa dá znížiť tá suma, ktorú by mala ona vyplatiť tomu svojmu ex-priateľovi. No a keď sa ten ex-priateľ napríklad nechce, že vôbec dohodnúť, tak potom je jediná cesta na súd, alebo ešte niečo medzi tým môže byť? Prvá je tá mimosúdny, alebo ten mimosúdny pokus o dohodu. A to sa robí práve buď tým listom, mailom, nejakým spôsobom, aby ste vedeli preukázať, že ste sa snažili dohodnúť a až potom podávate návrh na súd a v tom návrhu priamo aj uvedíte, že ako si predstavujete to vysporiadanie a že čo by sa malo stať, teda že komu by mala prípadnú nehnuteľnosť, koľko by sa malo vyplatiť, ale iná cesta ako súdna, ako myslím zákonná, neexistuje. A prečo sa možno ľudia pri podielovom spoluvlastníctve nechcú dohodnúť? Napadá mi, že možno si myslia, že majú nárok na niečo, na čo v skutočnosti nemajú, alebo čo tam je? Obyčajne skôr si to predstavujú tak, že mám na to morálne právo, akože väčšie, zákonné síce nie, ale morálne. A či už to je teda z dôvodu napríklad, že časté argumenty sú také, že ale veď mama ti darovala takú a takú nehnuteľnosť, tak toto patrí mne, hej? Alebo že ty máš dosť. Hej? Tak rôzne takéto ako nezákonné. Skôr som povedal také, že možno by to bolo aj morálne, hej, že dostal by ten človek viac, ale zase zákon je nejako nastavený a v zákone je uvedené, že keď má niekto podiel a má v nejakej výške ten podiel, tak má právo dostať práve tú sumu, ktorá je určená tým podielom v tej výške. Takže takto máme nastavený zákon a súd neprihľadá na nejakú morálku, že niekto niečo dostal v minulosti alebo bola nejaká nespravodlivosť. Súd ide priamo podľa zákona, keď je predmetom vysporiadania nehnuteľnosť, tak jeho zaujíma len, že aké sú podiely, aká je hodnota nehnuteľnosti a potom tá deliteľnosť. A keď to je deliteľné, tak to rozdelí, keď to nie je deliteľné, tak rozhodne jedným alebo druhým spôsobom. A stretávate sa vo vašej praxi aj s tým, že sa dajme tomu ako tento ex-priateľ, že niekto nechce vysťahovať z bytu, aj keď by teda mal, alebo nechce sa dohodnúť, aby možno naťahoval čas, aby v tom byte mohol dlhšie bývať? Presne, tie zámery sú rôzne, že prečo sa niekto nechce dohodnúť. Niekedy naozaj nemá peniaze na to, aby sa niekde presťahoval a tá situácia, aká je vtedy mu vyhovuje, lenže nie je vlastníkom celej nehnuteľnosti. Nechce platiť nájomné alebo teda nejaké peniaze za to, že užíva nehnuteľnosť nad rámec svojho podielu. Alebo potom naťahuje to len, aby čo najviac oddialil to nejakú konečnú povinnosť vyplatiť toho druhého. A stretávame sa s tým, je to bežné, dokonca pokiaľ by teda sa to riešilo súdnou cestou, je možné žiadať v tom súdnom rozhodnutí aj to, že dostane ten človek vyplatené peniaze až vtedy, keď sa vysťahuje. Že tá povinnosť vyplatiť spoluvlastnícky podiel bude naviazaná na vysťahovanie sa toho spoluvlastníka. Keby mal možno niekto nejaký problém ohľadom podielového spoluvlastníctva, ako sa môže na vás obrátiť? Tak buď cez našu online poradňu, kde riešime otázky písomnou formou cez formulár, alebo potom klasicky na konzultácii a dohodneme si stretnutie, či už osobné, alebo cez telefón. Pán Ficek, ďakujem za všetky užitočné rady. A ďakujem. Ak ste náhodou ešte nepozerali všetky naše podcasty, tak si ich určite pozrite, pretože sme už hovorili o bezpodielovom spoluvlastníctve manželov, o podielovom spoluvlastníctve, ako celé funguje, ako vzniká a rovnako nájdete aj informácie o susedských sporoch. A všetky informácie právne z advokátskej kancelárie Ficek & Partners nájdete aj na stránke www.ficek.sk. Právna poradňa Ficek & Partners. Sme na vašej strane, pretože kto pozná právo, robí lepšie rozhodnutia. www.ficek.sk